Ahojte, moji milovaní sledovatelia, čitatelia aj poslucháči stránky aj kanála GOT. Tak vás tu opäť vítam pri ďalšej téme, ktorá bude zase mojim voľným rozprávaním ako vždy, zase bez konceptu a pôjdem tak, ako mi to vlastne pôjde na myseľ a na jazyk. Takže budem sa snažiť zase ďalšiu tému v takom stručnom časovom slede zhrnúť, pretože téma sebavedomia si myslím, že na stránke svojím spôsobom odznela veľakrát. Ja nehovorím, že presne pod týmto názvom, aký máme v názve videa, alebo teda dnešnej nahrávky na YouTube. Ale čo sa týka zdravých alebo nezdravých hraníc, aj to s tým súvisí. Takisto veľa tých príspevkov, ja si myslím, že v každom jednom sa dá nejakým spôsobom budovať aj to zdravé sebavedomie. A aj téma sebalásky už na stránke GOT odznela, takisto na Facebooku hlavne, pretože téma zdravé versus nezdravé sebavedomie je veľmi aktuálna. Keby sme to mali zobrať z takého širokospektrálneho hľadiska, tak ľudia sa naozaj delia v podstate na také dve základné skupiny, že jedni majú to sebavedomie nízke, majú ho malé, majú nejaké komplexy a tým pádom aj dávajú najavo to svoje sebavedomie, ktoré v podstate nabode mrazu, keď už to tak zjednodušíme. A takíto ľudia sú neistí, tápajúci, vždy skôr myslia na to najhoršie, neveria si, sú neistí nielen sami sebou, ale aj situáciami, do ktorých sa dostávajú. To je vlastne taký jeden extrém, ktorý naozaj má dopad potom na celkovo celý život dotyčného človeka, ale aj bytosť ako takú. Pretože vieme, že človek nie je len človekom, má aj dušu, má aj srdce, má rôzne zložky, to sme si už tiež spomínali na stránke GOT. A ono všetko so všetkým je spojené a súvisí to so sebou. Takže zdravé sebavedomie, alebo teda opak, nezdravé sebavedomie je naozaj buď teda nízke z toho hľadiska, že človek si neverí a tak ďalej a tak ďalej. A potom prichádza na rad nezdravé sebavedomie, kedy je ale to sebavedomie prehnane vysoké, človek je príliš sebaistý, príliš sa považuje za nejakého dôležitého, až pyšného, nepokorného, vyvyšuje sa, považuje sa za niečo viac. A teraz, keď to zoberieme nielen zo širokospektrálneho hľadiska, čo sa týka pozemského, ale aj takého duchovného sebarozvoja, tak takíto ľudia sú väčšinou vždy, a ja som to už spomínala veľakrát aj v nahrávkach, takí ľudia sa prehnane pasujú za nejakých vyvolených, za pracovníkov svetla, za pozemských anielov, za nejakých vtelencov, prevtelencov a neviem čo. A toto je vlastne presne o tom nezdravom, vysokom sebavedomí. Ale zase, vo vnútri každého toho človeka sú komplexy, ktoré nejakým spôsobom zakrývajú práve týmito nálepkami, ktoré si dávajú sami alebo medzi sebou, pretože ja by som to zjednodušila tak, že naozaj pracovníkom svetla môže byť absolútne každý a nemusí sa vďaka tomu vyvyšovať nejakou nálepkou, alebo môže byť aj pozemský aniel a tak ďalej. Poznám veľmi veľa nebeských duší, aj anielských, a to neznamená, že tie bytosti sú 100% čisté, pretože každý jeden stojí a padá na tom egu, ktoré som už tiež spomínala veľakrát na stránke, už sme si uvádzali veľmi veľa vecí, aj v súkromnej skupine dávam všelijaké bonusové rozširujúce informácie ohľadom informácií z verejnej stránky a nesmierne dôležité je naozaj mať to sebavedomie nejakým spôsobom v takej zdravej miere a hranici, a s tým naozaj súvisia aj tie zdravé hranice, ktoré som spomínala, potom aj nezdravé a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nechcem to zbytočne opakovať už to, čo dávnejšie odznelo, ale tým pádom, že ľudia takýto tiež ako keby v úvodzovkách duchovne napredujúci majú pocit, že si potrebujú dodávať sebavedomie práve nálepkami a označeniami rôznymi, tak to nie je správna cesta a týmto spôsobom, alebo mnohí sa považujú za vesmírne bytosti, za rôznych Pleiadianov, Sirianov, Arkturianov a ja neviem za čo všetko možné. A to sú zase také tie nástrahy Matrixu, ktorých sa naozaj chytí nepokorný človek, pretože si povie, to je presne pre mňa, to chcem, to sa mi páči. A už to jeho ego pracuje, pretože ego sa chytí takýchto blišťavých, trblietavých pozlátok, nálepiek, ktoré sú ale vo svojej podstate prázdne.
Sú to len prázdne slova, tak ako veľakrát sa ľudia oháňajú slovom ako láska, pokora a tak ďalej a tak ďalej. Ale v skutočnosti vnútri to nemajú spracované. A sú to len prázdne slova bez toho najvyššieho energetického náboja, pretože keď povieme slovo láska, keď povieme milujem ťa, keď povieme dajme tomu ospravedlňujem sa ti alebo prepáč mi a tak ďalej, tie slova majú najvyššiu energetickú hodnotu a náboj. A keď to hovoria ľudia, ktorí nemajú vnútro spracované, nemajú zdravé sebavedomie, nemajú tú správnu sebalásku a pokoru, či vďačnosť a všetky tie správne atribúty, ktoré už dávno všetky poznáme zo stránky GOT, tak sú to len prázdne slova bez takmer nulového náboja, alebo ešte naopak môžu mať negatívny náboj. Čiže ako keby sa pošpiňujú tie najkrajšie, najsilnejšie slova a význania práve tým, že ich vyslovujú ľudia s prázdnym vnútrom. Sú emocionálne vyprahnutí, prázdni aj práve tým, že majú nezdravé sebavedomie. A či už teda nízke alebo prehnane vysoké, je v zásade absolútne jedno. Takže naozaj si to veľmi dobre všímajte, pretože ľudia veľmi radi kritizujú druhých, veľmi radi pošpiňujú druhých, aby sa ako keby sami seba očisťovali, ako keby upriamovali pozornosť nie na seba a na svoj skutočný sebarozvoj, ale snažia sa poukazovať na toho druhého, že pozri sa, ten je taký a onaký a kritizujú ho a pritom sami na seba sa nepozrú. Presne je to v štýle porekadla, v druhom vidí smietku a v sebe brvno nevidí. Takže o tom sú všetci tí ľudia s vysokým sebavedomím a to nie je nikdy vôbec dobré, ani správne, ani zdravé. To je vlastne vstupenka do záhuby. Poviem to ako je, pretože na nezdravom sebavedomí každý padá. A je to o tom egu. Či ho máme skrotené, či ho spracúvame, či nejakým spôsobom si dávame pozor na to nespracované ego a snažíme sa v tej pokore a skutočnej láske a v tých skutočných správnych trvalých hodnotách na sebe pracovať. A nie poukazovať na druhého, ale na seba. Vzťahovať si to na seba tým spôsobom, že myslieť na seba v tom najlepšom ohľadom práce. Skôr byť sebakritický, aj keď zase nie prehnanie a zase to súvisí potom s tým, že tí, ktorí majú zase to nízke sebavedomie, tak sú neistí a tak ďalej a potom zase zbytočne sa možno až príliš kritizujú, vôbec si neveria, čiže to sú také skôr extrémy a ono veľmi ťažko sa manévruje slovne medzi týmito témami, ale určite viete, čo chcem tým povedať, pretože pokiaľ naozaj ste stáli čitatelia a poslucháči môjho slova, tak už viete, že ako to všetko presne myslím, lebo niektorí sa veľmi radi aj chytajú každého slovíčka a pritom by sa v prvom rade mali zamýšľať nad sebou a nad tým, čo sa snažím týmto spôsobom povedať. A že vlastne tým pádom to sebavedomie je nesmierne dôležitá súčasť pozemského bytia človeka, lebo ďalej sa to odráža do nadpozemského bytia. A na tom tiež stojí a padá tým pádom každý človek. Takže naozaj každý, nechcem všetkých hodiť do jedného vreca, ale naozaj každý, kto si o sebe myslí, že je niečo viac, alebo že je vyvolený, alebo nejaký pracovník svetelný a duchovný a neviem aký, tak presne ten ukazuje vo svojej nepokore to nezdravé sebavedomie. A teda zdravé sebavedomie, teraz sa trošku premostíme, zdravé sebavedomie je dôležité si budovať. Zase, všetko som sa už snažila nejakým spôsobom rozprávať aj popri tom už, čo máme nahrávky na YouTube a príspevky na stránke, ale ja keby som to mala zhrnúť do jednej nahrávky túto tému, tak by som asi povedala toľko, že radšej mať naozaj, nechcem povedať, že o sebe nižšiu mienku, ale netreba sa brať zbytočne vážne. Netreba si dávať nejaké nálepky, ktoré nie sú aj tak pravdivé, pretože zase ide len o to, že sa chce človek ukazovať, aký je, neviem čo, pritom to vôbec nie je pravda. A druhá vec je tá, že z tých ľudí tá nepokora až srší. Je naozaj niekedy až na zamyslenie, ako sa mnohí takýto pasujú a nedá sa pozerať na to, ako sa prezentujú a čo rozprávajú. Pretože na jednej strane veľká pýcha, ktorá ale predchádza pád, to vieme, a na druhej strane je tam vlastne v tom vnútri ich vlastného ja, vlastne také skryté ich maličké ja. To ich vnútorné dieťa zranené, ktoré len potrebuje pozornosť, prahne nejakým egocentrickým, egoistickým spôsobom po pozornosti a sú to v podstate, dá sa povedať, akože extroverti, ktorí nejakým spôsobom sa chcú odlišovať. A je to jedno, že z akej sféry a oblasti sú. Pretože
keďže sme na tejto stránke, tak teraz sa bavíme aj širokospektrálne a hlavne aj z toho duchovného hľadiska a ten sebarozvoj teda naozaj takisto stojí a padá na normálnom, zdravom sebavedomí a sebaláska je takisto taký proklamovaný výraz, ktorý už takisto by som povedala, že je veľmi zneužitý práve tým, že je tá sebaláska tak nejak zase povrchne braná a zároveň niektorí sa berú za prehnane vážne a potom zase ten pojem sebaláska prispieva k nezdravému sebavedomiu práve tou pýchou. Takže je veľmi dôležité vedieť si uvedomovať, že radšej stať nohami pevne na zemi, zbytočne neriešiť nejaké nálepky, neprežívať sa zbytočne, samozrejme nejakým spôsobom šíriť osvetu, ale takým normálnym, priateľným spôsobom. A to napríklad aj tým, že nepotrebujeme upriamovať pozornosť na to, čo sme dokázali, alebo aký sme a že my chápeme lepšie ako tí ostatní a my vieme, ale tí ostatní nevedia. Áno, veľakrát to tak samozrejme je, ale netreba to tak nejak prežívať, pretože naozaj každý je tu sám za seba. A ja keď sa tak obzriem okolo seba a vidím, čo sa deje, veľakrát naozaj sú terčom posmechu, súdenia alebo urážok ľudia, ktorí si to absolútne vôbec nezaslúžia, alebo sú to bytosti, ktoré si to nezaslúžia, ale zase vypoveda to vždy o tých dotyčných a zase o tom ich nezdravom sebavedomí, aj o nezdravej sebaláske a samozrejme o nesprávnom duchovnom rozvoji. To samozrejme neznamená, že teraz máme príjmať všetko akceptovať, tolerovať. To takisto nie je, zase o tom pojednávajú zdravé hranice, ktoré si ale vie nastaviť len zdravo zmýšľajúci jedinec s normálnym sebavedomím. Pretože ja by som to povedala aj takto. Mnohí sa oháňajú v takých tých všelijakých pseudo-ezoterických mantričkách ľúbivého charakteru, že ľúbim sa, milujem sa, pozriem sa do zrkadla a milujem sa a zbožňujem sa a neviem čo. Mne to príde také trošku aj smiešne, pretože takto to nefunguje a takto sa presne zase buduje nezdravá láska alebo nezdravá sebaláska a hlavne zase nezdravé sebavedomie. Čiže pozor aj na takéto akože v úvodzovkách barličky, ktoré naozaj veľmi rýchlo dokážu sklznúť do tých nezdravých vecí a do tej pýchy, nepokory, ako úplne, že tam sa hodíte jak do vody. Proste na toto si treba dávať pozor a keď si chcem budovať, alebo keď si chceme budovať normálne zdravé sebavedomie, zase neprežívať sa, neprežívať nič okolo nás, nejakým spôsobom si dávať pozor na to, ako sa vnímam. Radšej, nie že sa podceňovať a preceňovať, ale radšej mať tak nejaký triezvy, zdravý úsudok aj o sebe samom a uvedomovať si, že mám právo teda na svoje prežívanie, aj na chyby, aj na omyly, ale zároveň mám jedinečnú šancu sa vždy z tých chýb a omylov poučiť, pretože iba vtedy sa z tých chýb a omylov stávajú naozaj plnohodnotné skúsenosti. Pokiaľ sa človek nepoučí, opakuje dookola cyklicky tie isté chyby a omyly, tak tie chyby a omyly to aj zostávajú, pretože ten človek sa nepohne tou skúsenosťou ďalej práve tým, že nepozná vlastne tú skúsenosť. On nepochopí vlastne, čo sa mu tou cyklickou vecou snaží niečo vyššie, čo ho presahuje, povedať. Takže naozaj, kto sa stále mýli a chybuje, ono na jednej strane dobre, dá sa povedať, že každý človek má na to právo, ale naozaj, pokiaľ sa z toho naozaj neponaučí a nezíska to pochopenie a ten nadhľad, tak naozaj z tých chýb a omylov sa nikdy nestanú plnohodnotné skúsenosti, ktoré prispievajú k sebarozvoju. A zase stále to všetko súvisí so zdravým sebavedomím versus nezdravým. Kto má nezdravé sebavedomie, tak nemôže pochopiť žiadnu svoju lekciu správnym spôsobom a smerom. Tým pádom sa nemôže doslova odpichnúť od toho zacikleného svojho kolobehu a procesu a tým pádom dookola bude v tom istom a bude sa stále sám seba pýtať, prečo sa mi to stále dookola deje. No jednoducho deje sa to preto, lebo si to správne nepochopil, nepoňal. Pretože a ja sa vám snažím vždy dať tieto veci čo najviac maximálne do hĺbky, ale vy ich takisto musíte poňať. Nedá sa niečo odprezentovať do maximálnej hĺbky, lebo je to presahujúce všetko a všetkých, ale zároveň dá sa aspoň v rámci možností čo najviac tej hĺbky poňať a pochopiť a prijať. Pretože zdravé sebavedomie je presne o tom neprežívať sa príliš, dávať si pozor na nejaké vyjadrenia a hlavne
nesúdiť. Pretože aj tí pseudovyvolení, keď ich tak zjednodušíme, veľakrát súdia a veľmi rozdeľujú. Toto je zlo, toto je dobro. Majú čierno-biele skreslené vnímanie. Zase je to o ich egoizme. Je to o tom, že súdia tých zlých a tých dobrých akože vyvyšujú a nevynímajú seba. Seba vyvyšujú takisto a potom tých, ktorí im pochlebujú a tak ďalej a tak ďalej. Ale neuvedomujú si, že každá minca má dve strany a oni rozdeľujú miesto toho, aby spájali. Čiže napríklad ja v najvyššej pravde a tí, ktorí sú v najvyššej pravde, snažia sa vždy o pochopenie toho druhého. Samozrejme, niekto nechce byť pochopený. Skrátka, bráni sa, útočí, dehonestuje, kritizuje, zosmiešňuje, pohrdá a tak ďalej a tak ďalej. A to je zase o ňom. Každopádne každý si jednoducho zodpovedá sám za seba, ale vždy ukazuje aj to svoje, týmto správaním ukazuje vlastne to svoje nezdravé správanie, ktoré pramení z nezdravého sebavedomia, z tých komplexov, z tých rôznych vnútorných zranení, z toho, že nemá spracované, dajme tomu, určité veci z detstva alebo nejaké rôzne traumy a potom sa samozrejme takýmto spôsobom snaží onálepkovať a tým spôsobom aj vyvyšovať nad ostatnými a tých ostatných samozrejme vlastne kritikov ako keby v odzovkách dávať dole. Ale dáva dole iba sám seba, pretože naozaj o tom to je. A to si všímajte, naozaj vy všímaví vidíte, lebo naozaj niektorí sú tak slepí a hluchí, aj voči samým sebe, aj voči varovným signálom, že napríklad rútia sa, nechcem povedať do záhuby, ale dajme tomu, povedzme to takto, a oni nechápu, že vlastne aj to, čo okolo nich sa deje a rôzne tragédie a rôzne problémy, alebo mnohí majú energetické útoky a všelijaké záležitosti, neuvedomujú si, že keby sú na správnej ceste, nič z toho sa im nedieje. Nič z toho. Potom sú veľmi dôležité samozrejme veci, že nie je dobre paušalizovať, ale určitý základ vždy tam je. Čiže vždy sa snažím nejakým spôsobom to globálne alebo kolektívne zhrnúť, nejaké tie poznatky, informácie, ale zároveň nemôžeme všetko hodiť do jedného vreca, pretože zase to všetko je individuálne a závisí to príklad od príkladu. Čiže nejakým spôsobom uvedomovať si, že kto súdi, sám sa odsudzuje. A to je takisto o nezdravom sebavedomí. Všetky tie správne atribúty, ktoré sú spomínané na God, sú nesmierne dôležité a majú ďaleko siahly dopad na každého človeka aj v tom sebavedomí, ktoré si má budovať tým správnym spôsobom. Správny charakter je ten, ktorý vlastne ktorý vlastne vyžaduje takú tú zrelú osobnosť a vlastne je to osobnosť, ktorá si dokáže priznať nejaký svoj omyl. Niekedy dokáže o sebe aj pochybovať. Ono sa to tak aj hovorí, že nechcem to tak hanlivo povedať, ale hovorí sa to tak, že hlupák o sebe nepochybuje a miesto toho inteligent o sebe pochybuje stále. Čiže nechcem to takto akože povedať, ale tak sa to hovorí. Tak som len tým chcela povedať, že naozaj mnohí zavedení, aj sami sebou, aj druhými zavedenými, o sebe nepochybujú pomaly na ani sekundu. Ale vnútri cítia veľký strach, lebo sa im dejú veci, ktoré si samozrejme nevedia rozumne vysvetliť alebo správne, ale jednoducho sú zavedení a týmto spôsobom nepochybujú o sebe, čo je zase dôkaz toho nezdravého sebavedomia. A potom sú tu tí, ktorí naozaj sú aj na tej správnej ceste a pomaly každý krok by zvažovali a pochybovali by o sebe. Ja by som povedala, že skôr je toto sympatickejšie aj samotným najvyšším, aj samotnému Matrixu, kto radšej o sebe zapochybuje, nehovorím, že každú sekundu, ale že jednoducho radšej je pokorný v tom, že zapochybuje. Aj tam sa prejavuje vlastne tá pokora. A potom si hovorí, že čím viac vie, tým vlastne menej vie, ako keby. Aj to je svojím spôsobom taký dôkaz pokory a toho, že si uvedomuje takúto svoju klasickú maličkosť. Pretože toto je ten základ zdravého sebavedomia, ale normálneho zdravého a nie prehnaného, kedy si o sebe myslím egoisticky, egocentricky, neviem aké veci bombastické a pritom to aj tak nie je pravda a spočíta sa to na konci cesty každému. Takže naozaj toto je veľmi dôležité a naozaj sú sympatickí takíto ľudia, ktorí o sebe zapochybujú, ako tí, čo o sebe nepochybujú vôbec a drzo arogantne
a sebavedomo, prehnane sebavedomo presviečajú ostatných o svojej osobnej dôležitosti a neomylnosti a že len oni vedia všetko najlepšie, ale vidíte to na tom štýle vyjadrovania. Jednoducho, ten štýl vyjadrovania nie je láskavý takým spôsobom, akým by mal byť. Samozrejme, láska má byť aj prísna. To je zase vec druhá. Ale nemýlme si pojmy s dojmami, pretože prísna láska vám vždy podá podáva vám vlastne láskavé vysvetlenia a chápania, nesúdi, nikoho nemoralizuje, nekritizuje, aj keď ona jediná má na to právo. Boh Matka jediný má právo na to kritizovať a súdiť a pritom to nerobí. Robia to samozrejme ostatní najvyšší, ako sú bývalý Boh Otec, ako je Ježiš Kristus, ako sú aj dokonca ostatní jazdci Apokalypsy, ktorých viete už z tejto stránky, že sú Michael, Archaniel a Gabriel, Archaniel. A potom samozrejme aj samotný mechanizmus Matrixu dokáže súdiť práve tými mechanizmami, ktoré sú nastavené, nechcem povedať proti človeku, ale proti nepokorným ľuďom určite, proti egoistom a proti tým, ktorí klamú a zavádzajú, či vedome alebo nevedome, lebo skrátka, kto šíri nezmysly, tak klame tak či onak. Takže naozaj aj na toto si treba ako keby dávať pozor a preto je dôležité radšej o sebe zapochybovať, ale zároveň sa takým normálnym spôsobom uisťovať, pretože ten, kto je na správnej ceste, dostáva potvrdenie aj každý jeden deň. Aj 100-krát. Takže je dôležité naozaj radšej si o sebe nemyslieť, neviem čo, a nebudovať nejaké vzdušné zámky o svojej prehnanej dôležitosti, pretože potom jeho život následne vypovedá o tom jeho nezdravom sebavedomí takisto a vidieť to na jeho správaní, na jeho štýle vyjadrovania. A zase na druhej strane treba byť radšej naozaj kritický voči sebe ako k tým ostatným, pretože takto to odkláňa tú pozornosť od seba samého a od svojej vlastnej práce, pretože každý má so sebou prácu. Každý na sebe má kvôli čomu pracovať. Jednoducho, každý má plné ruky práce so sebou, takže treba sa v prvom rade sústrediť na seba. A potom aj tí pseudo neomylní, mysliaci, že ako šíria osvetu a pravdu a neviem čo, tak nakoniec takisto zabúdajú pracovať stále na sebe, lebo sa mýlia každý jeden deň. Len si to nechcú pripustiť, priznať, uvedomiť a to bôž nie pred ostatnými. Takže naozaj toto je veľmi dôležité a podstatné a myslím si, že týmto spôsobom som aj trošku zhrnula zase aj v časovom limite veľmi podstatnú dôležitú tému, ktorá súvisí teda s egom, so sebaláskou, s láskou ako takou a so sebarozvojom, ktorý nie len je duchovný, ale hlavne pozemský, pretože ďalej nadväzuje na to ostatné, čo už sa vlastne deje mimo tento matrix a pozemský svet. Takže ja verím, že sa vám toto počúvanie páčilo a verím, že sa počujeme zase na budúce. A ja vám prajem ešte krásny deň a sme stále spolu.